Tento úžasný dom s podlahovou plochou 108 m2 a veľkým pozemkom o rozlohe 445 m2 je postavený s použitím nadštandardných stavebných a izolačných materiálov, čo zabezpečuje vysokú kvalitu a energetickú efektívnosť. Jeho nádherný dizajn a moderné prevedenie z neho robia skutočný klenot. Nachádza sa v skvelej lokalite, kde si môžete vychutnať pokoj a súkromie, no zároveň máte blízko k všetkej potrebnej infraštruktúre. Pozemok je slnečný, oplotený a disponuje parkovacím státím pre 2 až 3 autá, čo je veľkou výhodou pre jeho obyvateľov. Okrem toho je tu studňa s napojením na pitnú vodu a zavlažovanie, čo prispieva k udržateľnému životnému štýlu. Samostatná budova na záhrade poskytuje dostatok úložného priestoru pre záhradné náradie, bicykle a ďalšie potrebné veci. Tento dom je ideálnou voľbou pre tých, ktorí hľadajú kombináciu luxusu, pohodlia a prispôsobenia bývania svojim vlastným predstavám s možnosťou dokončenia do štandardu alebo na kľúč podľa individuálnych požiadaviek. Táto nehnuteľnosť v obci Miloslavov ponúka kompletnú občiansku vybavenosť ako školy, škôlky, potraviny, lekáreň, reštauráciu a v kombinácii s možnosťami trávenia voľného času vytvára dokonalé prostredie pre moderné bývanie. Nespochybniteľnou výhodou je rýchla dostupnosť do Bratislavy vďaka D4 a R7 a tiež možnosť využitia autobusovej či vlakovej dopravy. Ak máte ďalšie požiadavky alebo otázky, neváhajte ma kontaktovať.